Słuchaj, ty kurwo, co pan szuka? I ty możesz pierdolić takie to wieci, tak? Bo tu potapaczki, tu norkowaczka jest i hambisze. Dawaj teraz pozor, powiem presję jak to je. Nasz uliczny syndikatu napreduje. Brachu istocie zapytasz, preczo zbyt tak prysny. Czwarty album w ręku, a mi stale ty isty. W całym mieście wszystkie kluby komplet narobi. Pozdrawiam chlapco, co si seru do huby. Koniecie są späć w tejto wyjebanej hre. Pod aktorym widlakom z toho bude zle. Kiedy idem ja? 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 Ta povedz je mocna, ona spraví ti tlak. Pesička hlboká jak kengurin vak. Toto není pop svojej priebanej telky, ale brutálna masáž, hodte ty želky. Rozmrdá ťa zo zadu ako nadržaný väzeň. Budeš po nej rozfatnutý jak viedecký rezeň. Po tomto zážitku si môžeš byť istý. Ideme si po zlato jak naši hokejisti. Kiedy idem ja? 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 Bez ochranky na ulicu nemôžem ísť ven. Všade hafo, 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 milióny žien. Drahé autá, akvárium, štietky a špierky. Nehambím sa za úspech, nech vidia som veľký. Rodičom som kúpil z repu naložený dom. Som lovatý a grozí, mám na peniaze stroj. Kalamále, Ustriča, Don Perignon. Luxusné pobyty na hoteli Permo. Kiedy idem ja? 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 Na otvoru ukazujem životný smer. Mám len vyjebanú základku a žijem na pomer. Je to na tebe, brácho, tak kurva sebe ver. Na ceste prekáčky treba mať cieľ. Cieľ, ktorý ti vytvorí cestu. A tak testuj a potom správu zvestuj. Keď dvere otvoríš aj pre iných ľudí, uvidíš to naplnenie, čo sa tebe zbudí. Kiedy idem ja? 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 Teraz idem ja tak drsa radšej stranou. Hudba a rýmy vznešené jak baro. Jeden deň Londýn, druhý zase New York. Milujem svoj život, som psychopat jak Bjork. Solárka, fitka a drahý kaderník. Na stage pôsobím jak veľký panovník. Brachu, idem tvrdšie jak tvoj obľúbený reper. Honoráre za týždeň jak darok na tvoj Potter. Kiedy idem ja? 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 Mafiánske národky a rôzne firemky. Pracovníčky, zorky sú moje milenky. Určuje tu trendy a smer mladých ľudí. Som rapový boh, čo ťa k povstaniu budí. Majestátny prejav až tie, čo nemá nik. Milióny detí, ktoré urobili klik. Klik, grímy naplňa vrecká. Toto zo mňa urobili, ďakujem, decka. Kiedy idem ja? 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 Oh baby, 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 kiedy idem ja? Patrí nám a vám. 5.